Hoy es vino. Kráľovské víno. Portugal modrý. Dirinko, čo je s tebou? Čo si taký zadumaný, ha? Ale som vyhoretý, unavený. Ja už nechcem byť viacej zbojníckým kapitánom. Neviem, ako to mám povedať družine. Kam toto všetko smeruje? Strašnú zodpovednosť mám. Od rána vydávam rozkazy. Plienim, rabujem, naháňam, znásilňujem. Ja už nechcem byť líder. A ja presne vedela, o čom ty rozprávala. Ja som sa už narodila ako dealer. A mňa to nebavilo tiež už. Mala to plné kecky. Ale zase niekto musela močiť zdvojníka. Rolníka, robotníka, úradníka. Od pondelníka do sobotníka. V nedelníka som mala voľno, tam som mala presledná ruka od bičejka. Chudáčikovia, mnohí, osudom týraní. Čo mám hovoriť ja? Každý deň je zo mňa iná žena. Je to pesnička? O 4. ráno vstávam, vybehnem si hore na Rosutec, nazbíram 15-20 litríkov jafúry, brusnice, potom dolu pri ceste predávam blavákom. Na cestou dolu pozbieram aj nejakú čvachtanku, nejaké poniklece, potom navigujem českých turistov. Úplne opačným smerom. No a potom už je skoro obedík, varím si lekváriky, upečiem si Janka Marienku, už sa len potom hrabkám v tom svojom zápisničku a pozerám, koho som v tej Uhorskej únii ešte neprefúkla. A tu na napríklad Igor M. Trnava. To je taký obyčajný človek. Hej. No, nepokaz si to. Ale ja mám obrovskú zodpovednosť. A nie len za seba a za družinu, ale aj za ľudí. Ša do inda, keď nie ja. Ale ja im dala aj za teba. Svolače jednej kamradine. A zase ja ich mala rada. Keď tak na panskom. No, makala aj oko Fredka. A to by som ťa chcel vidieť v mojej situácii, keď máš z ničoho urobiť dačo. A ja by som ťa chcela videla v mojej situácii, keď zo všetkého a z veľa mala urobiť nič. A ešte ty mňa okrajovala o moja dukata. Lebo si tyran, buran. Tak ty mňa okrajovala a ja som duran. Krutovládca, despota a diktátor. Čo povedal? Svalovec? Zlodula? Bandula? Ne, ty si luprdík. Ale no. Všetci sa ukludníme, skludníme hormón. Všetci sme rozpálení, jak taký mačací steak na streke, no. On začala. A to by som ťa chcel vidieť na mojom mieste. Vedela čo? Dobre. Changeme sa. Od pondelníka, polnoča, do nedelníka, 12. hodiny obeda. Prosím, nech sa páči, platí. Od pondelníka.